Prezraďme našim divákom aj niečo zo zákulisia toho, čo sa deje priamo v kabíne alebo povedzme priamo na lade. A mne telefonovalo teraz niekoľko novinárov a pýtali sa ma, že aký by som pokrik povedzme odporúčil. A hovorím, tak my sme kričali, čo po zápasoch ciky-caky-ciky-cak sa kričalo a všelijaké také skákanie, jasné. Ale že čo sme kričali pred zápasom? No tak pred zápasom sme sa vždy tak, každé mužstvo sa takto zhromaždí okolo brankára a niečo sa tam zakričí. A viete vy, čo sa tam zakričí? Chalani, vy si pamätáte, čo sme tam kričali? Poďme Slovensko. Poďme Slovač. Poďme Slovač, hej. Takže Poďme Slovač sa kričí na lade. Tak som zvedavý, či niečo také aj začujeme na tribunách v Ostrave zajtra. No, ale... Poďme východňare. Poďme východňare. Tá, poďme Slováč. Či budú tí Bratislavčania rozumieť, vieš? No inak to bola tiež vec. Keď sme mávali chalanov ako Ríšu Šekného, tak tam si bol Višnička na olympiáde, nie? Aj tí Laci, nie? Tak my sme mali celkom problém sem tam s Marianom Hosom a sme chodevali za Ríšum. A tak sme... Tak keď prišiel Ríšo, keď prišiel za masérmi, hovorí, tá jeden shit them up a teraz čo je shit them up? No tak tiež sa chvíľu trvalo, pokým sme si to preložili, vieš. No aj tým Zahorakom niekedy sme nerozumeli až tak úplne. Ako to bolo s tými svalami? Žigo, keď som cvičil, tak Žigo prišiel, že poď už, prosím ťa, svale len zavadzajú. Svale. Takže aj to bolo. No, tak.